Bratranca Marcela som nevidel celú večnosť. Pred rokmi sa pobral na skúsi do Švajčiarska, darilo sa mu a usídlil sa tam. Prednedávno mi na mobile vyskočila notifikácia, že má narodeniny, a tak som mu zagratuloval. Mal obrovskú radosť, dokonca ma pozval k sebe na chatu v horách. Romantická predstava alpskej prírody nadchla aj Radku, moju priateľku. Marcel nebol proti, aby prišla aj ona. Viac ľudí, viac zábavy, odpísal mi. O 2 týždne na to sme s Radkou vystúpili z autobusu a ponaťahovali si kĺby po náročnej ceste. Po chvíli dorazil Marcel. Trocha zostarol, ale kto z nás nie. Ako by sa scvrkol a zmenšil. Stále však sršal vtipom a dobrou náladou, ktorú mu nikdy nič neskazilo. Počas jazdy nám vysvetľoval, ako bolo ťažké chatu v horách kúpiť. Nehnuteľnosti tam vlastnia iba domáci, cudzinci sú bez šance. Nemajú ich veľmi v láske. Našťastie sa dobre oženil. Manželka je teraz s deťmi u švagrovcov. Predstaví nám ju na budúce. Cesta ubiehala príjemne. Majestátne hory, zasnežené štíty, strmé vodopády. Výhľady ako z reklamy na švajčiarsku cestovku. Stúpali sme po krivolakých serpentínach, kopce boli čoraz strmejšie, až sme napokon dorazili k rozľahlému drevenému komplexu v 2000-ovej nadmorskej výške. Všade sneh a zima. Vystúpili sme a vybrali batožinu. Hore k chatám vedie úzka cesta, ale je neprejazná. Ešte sa neroztopil sneh, vysvetlil Marcel a zaradil sa do fronty na lístky na lanovku. S Radkou sme si zapli vetrovky až po krk a nasadili čiapky. Zatiaľ, čo sme čakali na Marcela, obzerali sme si informatívnu tabuľu. Horská oblasť sa pyšnela bohatou minulosťou. Jedna fotka znázorňovala húf ľudí v obskúrnych kožušinových kostýmoch a diabolských maskách. Marcel sa k nám zanedlho znova pripojil. Obsluha lanovky, postarší chlap s pár vlasmi na hlave, sa na nás provokatívne usmial, keď sme mu ukazovali lístky. Lanovka nás vyviezla do horského strediska, kde sa nám naskytol úchvatný výhľad na nekonečné zasnežené štíty. Marcelová chata sa nachádzala neďaleko. Na prízemí bola špajza, kúpeľňa a kuchyňa. Hore sa nachádzali izby pre hostí, no Marcel už chatu prenajímal iba priateľom. Je s tým iba oštara, dodal a pokynul nám, aby sme vyšli na malý dvor. A čo je toto? Ukázal som na obskúrnu strašidelnú masku nad prístrežkom s drevom. Akoby vystrihnutú z rozprávok o strigách. To robili moje deti na výtvarnej. Táto oblasť je bohatá na tradície. Vždy sa tu konali nejaké sprievody. Hej, všimli sme si dole. Na tabuli o tom taktiež písali, prikývla Radka. Zaškrkalo jej v bruchu, mali sme ukrutný hlad. Marcel navrhol, aby sme zašli na obed. Aspoň nám poukazuje okolie. Kráčali sme príkrym chodníkom, až kým sme nedošli k útulnej reštaurácii pod vrcholom hory. Usadili sme sa k stolíku v rohu terasy. Hostia i personál sa na nás divne uškrňali, až nám to bolo nepríjemné. Sú to domáci, všetci do jedného. Ste pre nich raritou. Veľa cudzincov tu nevidno. Ani mňa ešte úplne neprijali medzi seba, ozrejmil Marcel. Nedovolili sme mu, aby zatiahol účet a po obede sme sa trocha motali po okolí. Na ostrom zráze za reštauráciou sme vošli do kaplnky s farebnými sklami. Marcel nás poučil, že tu stojí celé generácie. Veľká nástenná freska znázorňovala zástup ľudí s podivnými grimasami. Hoci ruky vzpínali do výšky, ich pohľady smerovali k pekelným výjavom rohatých démonov a mučenia na spodku maľby. Miestni sú veľmi nábožensky založení, zahundral Marcel na vysvetlenie. Nevedel som, že taký neznaboh ako ty je zrazu cirkevník, pousmial som sa. Musím, ináč by som tu bol stále za vyvrhľa, pritakal Marcel. S Radkou sme si spravili povinné párové foto a na chvíľu zaliezli do chaty. Hrozne uťahaní, po chvíli sme zaspali. Keď sme sa zobudili, Marcel bol preč. Zanechal nám náhradné kľúče a odkaz na kuchynskom stole.
Musel odísť za ženou, deti hrozne ochoreli. V špajzi a v chladničke je kopa jedla, máme si užiť dovolenku. Horské slnko pomaly zapadalo, nadchýnali sme sa krásou Alp. Rozhoreli sme oheň v krbe a pripravili večeru. Proste romantická idylka pri víne. Mlčky sme sa dívali na plamene a usrkávali z pohárov. Padali mi viečka, keď sa Radka náhle mykla a s obavou v hlase povedala, že okolo chaty niečo pobehuje. Svietil jasný mesiac. Hory v jeho žiare vyzerali ešte krajšie než cez deň. Vyšiel som na prach a otvoril dvere. Premkol ma chlad. Zaregistroval som pohyb v nedalekom kroví, čo si zašušťalo. Zadusil som v sebe výkrik, ktorý sa mi tlačil na pery a nerozhodne ostal stáť na mieste. Z krovia vyskočila líška a upaľovala preč. S Radkou sme si vydýchli. Obyčajná líška a vystraší nás ako malé deti. Zaliezli sme dnu, trochu sme sa ešte bláznili a nakoniec skončili v posteli. Sužoval ma nepokojný spánok. Okolo chaty sa ustavične ozýval slabý, sotva počuteľný šuchot, no keď som vyzrel z okna, nič som nezbadal. Po zvyšok noci sa mi snívalo o stovkách líščích očí, ktoré nás napäto pozorujú spoza kríkov a stromov. Ráno som sa snažil dovolať Marcelovi, no nedvíhal. Radka hotovila raňajky, zatiaľ čo ja som čistil krb. Vyšiel som von vysypať popol a strpol od strachu. Všade naokolo boli zvieracie stopy. Stovky stôp. Do hlavy sa mi začala vkrádať myšlienka, že niečo nie je v poriadku, ale Radka ma ubezpečila, že sa strachujem zbytočne. Podľa nej si líšky pri odpadkových košoch spravili mejdan. Nechcel som nám kaziť výlet a tak som zlé predtuchy odplašil. Dopoludne sme strávili vyliehovaním a keď sa blížil obed, rozhodli sme sa, že sa najeme v reštaurácii. Bola by škoda trčať stále v chate. Driapali sme sa strmou cestičkou. Blištiaci sa sneh nám oslepoval oči. Radka s potešením vdychovala horský vzduch, no mňa premkol pocit, ako by v ňom bolo čosi otrávené, nehostinné a zvrhlé. V reštaurácii nebola ani noha. Čašník nás uvítal so širokým, ale falošným úsmevom. Jedlo bolo oveľa horšie než včera, no nereptali sme. Pred nami bol celý deň a my sme si nehodlali pokaziť náladu. Skúmali sme okolie, fotili si každú blbosť a válali sa v snehu. Silná fujavica nás ale donútila schovať sa do kaplnky. Bolo v nej príjemne, zohrievali sme si ruky nad plameňmi sviečok. Zdvihol som oči k nástennej freske, podišiel som k nej bližšie a zaostril zrak. Srdce mi na chvíľu zamrzlo. Procesia s podivnými grimasami sa už nedívala na výjavy mučenia v pekle, ale priamo na nás. Roztrasenou rukou som ukázal na zmenené tváre a pokynul Radke, aby sa pozrela. Najprv nechápala, o čo mi ide, no po chvíli stála v nemom úžase. Jej naivný detský optimizmus bol razom preč. Už aj ona pochopila, že sa tu deje niečo nekalé, opradené pradávnou hrôzou. Meravými ústami napokon vyriekla, aby sme vypadli. Fujavica ustávala. Trielili sme k chate, dávajúci pozor na klský chodník. Z chát vyšli domáci, postávali pred nimi a mlčky, odetí do liščích kožušín, s morbídnym úsmevom na perách nás celý čas pozorovali. Do špiku kosti sme pociťovali zlovesnú podstatu tohto bohom prekliatého miesta. S Radkou sme boli na pokraji totálnej hystérie, no inštinkt prežitia nám velil zachovať si jasnú hlavu. Plán bol jasný, rýchlo si zbaliť najpotrebnejšie veci a vypadnúť. Z chát vyliezali ďalší ľudia, na ich strašidelné grimasy som sa už nedokázal dívať. To tu všetkým totálne hrablo. Radka sa pošmykla a škaredo si udrela koleno. Pomohol som jej vstať. Kurva! Zahrešil som pri lanovke. Z technických príčin dnes nepremávala. Aká náhoda. Dorazili sme k chate. Rýchlo za sebou zatvorili a zamkli. Vyzrel som z okna, susedia iba nehybne postávali, zvrátený úšklabok od ucha k uchu. S roztrasenými rukami sme dali mobily do nabíjačky, obaja sme ich mali vybité kvôli blbým selfiečkám. Kurva, kurva, kurva! Hromžil som rozčúlene, zatiaľ čo sa obrazovka pomaly rozsvecovala. Zavolali sme tiesňovú linku, no operátorka nášmu chaotickému rozprávaniu nerozumela. Ani ja, ani Radka sme po anglicky alebo nemecky nevedeli ani ceknúť. Skúšali sme online prekladač, ale márne. Kašľať na to! Strátil som trpezlivosť a telefon zložil. Padáme odtiaľto!
Cez okno som skontroloval situáciu. Pred našou chatou sa zhlukoval dav, pri pohľade naň sa mi roztriasli kolená. Pohlcovalo nás zúfalstvo. Domáci boli už na zadnom dvore. Nad prístrežkom chýbala maska. Dav nás obklúčil a hoci sme sa ozbrojili nožmi, v ich očiach sa nezračil ani náznak zľutovania. Ozval sa buchod na dvere, štrngot kľúčov. Na prahu sa objavila vysoká postava, od hlavy po pety v líščej kožušine, s diabolskou maskou na hlave. Vedel som presne, kto sa pod ňou skrýva. Pevne som chytil Radku za ruku, vďačný, že v takejto chvíli nie som sám.